Pána Baťkovského si prosím. Baťkovského. Môžete mi to vyhláskovať? Ivana Baťkovského. Zatiaľ si sadkajte, ako som hovoril, kolega príde. Takže tak. Hlina, to je fašistista svinia. Pohár pretiekol. Zvony zvonia. Nebudete sa nám do tváre smiať, vy hajzli. Balte kufre. Máte na to 2 hodiny. Nemá zbalené. Bum! Nemá zbalené. Bum! Takže tak. Takže tak. Daj po celej dedine a tam hovor, krv tu bude tiecť. A ty morho, oj morho, detvo mojho rodu, kto kradmou rukou siahne na tvoju slobodu. A čo tam mi dušu dáš v tom boji divokom, morty len a voľne byť, ako byť otrokom. Takže? Tak. Tak ako vedí Slováci, nechceme zabiť nikoho, nechceme zabiť nikoho. Chceme zabiť všetkých, ty kokot, rozumieš? Takže tak.